máte doma pravidlá? Tak ja zavedám také pravidlá, ktoré musia dodržiavať. A kto ich dodržiava? Aj vy? Určite. A je sú hlavne pre členov rodiny? Áno. A aké sú napríklad? No tak poriadok, aby bolo navarené, aby sa mohla mala najesť, keď ide do školy, aby si urobila domáce úlohy, keď ide do školy, a potom musí pomáhať. Aj ona. A pre vás, ktoré z nich platí? Všetky. A v prípade, že sa nedodržiavajú, ako postupujete? No, tak trošku zakážem aj internet a také veci. A vy ste ako dieťa mali pravidlá? No, jasne. Aké napríklad? Napríklad sa najesť, urobiť si úlohy a potom hranie. A myslíte, že je to dôležité mať v rodine pravidlá? Áno. Je to veľce dôležité. Teraz som sa chcela opýtať, že z akého dôvodu, že prečo by podľa vás také pravidlá mali byť? No lebo deti si potom robia, čo chcú, a tým pádom potom skáču oco ako rodičom po hlavách. A dáte možnosť urobiť nejaké pravidlo aj deťom, že treba mohli by urobiť si aj oni nejaké svoje pravidlo, ktoré by chceli dodržiavať? Alebo od vás? No tak záleží od toho, jak sa budú chovať. A keď sa budú dobre chovať, tak môžu mať aj oni svoje pravidlá. Aké máte doma pravidlá? Ja to málo doma, takže... A keď ste boli dieťa, mali ste doma pravidlá? Jasné, že mali. Aké napríklad? Tak povinnosti sme mali, museli sme si upratať po sebe a tak. A keď budete mať rodinu, trebárs, tak budete mať pravidlá? To vám ešte teraz neviem povedať. A podľa vás tie pravidlá vám na niečo pomohli, že bolo to dobre? Pomôžu. Vždy pomôže, keď majú ľudia pravidlá. A napríklad, keď si ich nedodržali, mali si za to nejaký trest, trebárs? No, určite áno. Ale už si to tak nepamätám. A keď rodičia tvorili tie pravidlá, aj to s vami odkomunikovali? Myslím, že áno, ne, ja to už tak nepamätám. Aké máte doma pravidlá? Nerozumiem otázky, akože pravidlá. Také pravidlá trebárs, aby keď sú deti, alebo trebárs nerobíte... Ja som len sám. Sám. A keď ste boli dieťa, mali ste doma pravidlá, že trebárs museli si niečo upratať, aby ste mohli ísť von, alebo splniť nejakú povinnosť? No veď... To bola normálka v tom čase. A také, že cez leto, kto vysype kôž, kto umieria? Všetko možné, čo prišlo. A podľa vás sú dôležité také pravidlá v domácnosti? Pravda. Určite. Ja mám tiež 4 deti, takže viem o tom, že čo hovorím. A sme bývali v Bratislave, takže tam to bola normálka. A keď ste tvorili tie pravidlá pre deti, tak aj ste ich počúvali? Zaujímal vás ich názor na to? Pravda. Veď. Ale tam nebolo, že počúval, nepočúval. To museli robiť a hotovo. Tak. A myslíte, že oni teraz majú doma tie pravidlá? Tiež si to prevzali do svojich domácností? Určite. 100%. A teraz trebárs ako starý rodič, vnúča, tam dávate nejaké pravidlá? Nie. To som málo s nimi, takže... A podľa vás sú pre tento systém alebo fungovanie vôbec spoločnosti dôležité pravidlá, aby sa dodržiavali? Určite. A prečo hlavne? No, aby sa navykli všetkým tým zvykom. Nie zvykom, ale zákonom. Alebo tak. Aké pravidlá máte doma? A ja myslím, že dobre máme nastavené pravidlá. Každý sa stará o to, čo mu patrí. Ale aké napríklad? Sú to výchovné, alebo čo sa týka povinností? Ale tak deti už mám dospelé, takže ja už nemôžem vychovávať. A keď ste mali deti, tak ste mali také pravidlá, že teraz musia jeden týždeň vysypať kôž alebo nejaké iné povinnosti? Presne, ale ja som dodržiavala na čas raňajky, na čas obed, na čas večera. A keď ste tvorili tie pravidlá, tak ste aj počúvali deti, že čo na to povedia, alebo mohli do toho hovoriť? Ale určite áno. Keď to nebolo dobre, tak som im vysvetlila, prečo to nie je dobre a tak. A teraz, keď sú už veľké, tak myslíte, že sa to prenieslo do ich domácnosti, že aj oni dávajú? Áno, určite áno. A v čom vám uľahčili také pravidlá fungovanie v tej domácnosti, alebo prečo sú dôležité? Dôležité sú prečo.
vieme každý o sebe, kde sme, čo máme robiť. Proste taký poriadok. No. Aké máte doma pravidlá? Také normálne, klasická, ale nič výnimočné. Ale myslím, že aké konkrétne? Tak pravda, že upratovanie, pomáhanie, keď je čas a asi všetko. Sú podľa teba dôležité tieto pravidlá doma mať? Zrejme áno, keď ich máme, tak áno. A mohol si ty tiež do toho niečo povedať, že do tých pravidiel, keď sa tvorili? Samozrejme, že môžem. No. A rád dodržuješ tieto pravidlá, alebo v prípade, že sa niečo z nich nesplní, čo sa potom deje? Musia sa splniť proste, nie že sa nesplní. No. A keď budeš mať raz svoju domácnosť, chcel by si mať aj ty pravidlá v rodine? Samozrejme, že musia byť nejaké. Keď už aj malé, tak musia byť. A čo by si treba pridal alebo ubral proti tým, čo máte doma? Asi nič. Nechal by som to tak. Funguje to tak, som rád. Aké máte doma pravidlá? No, dodržovať pravidlá to, čo nám dá moja mamina a so synom. A aké to sú konkrétne napríklad? Napríklad, že chodiť do školy, správať sa slušne a tak. Dodržovať proste nejaké hranice, pokiaľ môžem, pokiaľ nemôžem. A čo sa týka povinností, aj na to máte pravidlá? Že máte nejaké povinnosti doma? Povinnosti tak učiť sa samozrejme, vzdelávať sa a neviem, nerobiť blbosti, že flákať sa a tak chodiť poza školu. A sú podľa vás pravidlá dôležité? Pravda, lebo tak keď nie sú pravidlá, tak každý človek sa správa inak ku každému inému. A treba, keď sa takéto pravidlo poruší, tak máte za to nejaký, ja neviem, trest alebo niečo? No keď som bol malý, tak dostávali sme domácu túto. Mali sme tak, že nemohli sme mať telefóny, lebo sme mali zaracha, keď som bol malý, ale teraz už nie, akože zdrbú ma, tak dám, proste si to ponaučím sa z toho, že čo som nemal spraviť a pôjde, akože teraz už také není, že zaracha také, že berú mi telefóny a tak. A teraz, keď budete mať rodinu a deti tiež, budete mať pravidlá? Tak samozrejme, že isto, hej, lebo to by si potom moje deti robili, čo chceli a to by nebolo veľmi dobre. A keď ste tvorili, alebo teda keď ste mali doma pravidla, tak vaši sa vás pýtali, že čo vy na to hovoríte a či takto tie pravidla môžu byť? No, nepýtali sa ma, lebo vedeli, že robia pre mňa len dobre, lebo chceli mi iba dobre pomôcť, aby sa nerobil hlúposti, takže nie, nemyslím si. Že vedeli, že proste, že čo robia pre mňa dobre.